Na čo nám je Európska únia? Konečne vybudujú aj u nás zdravotné stredisko. A budem to mať bližšie k lekárovi. Aj vďaka eurofondom vybudujeme viac ako 90 centier integrovanej zdravotnej starostlivosti. Tým sa to však nekončí. Podporíme vznik viac ako 23 000 miest pre deti v materských školách. A ďalej podporíme viac ako 170 000 žiakov základných a stredných odborných škôl. Na to sú nám eurofondy. Spoločne budujeme lepšie Slovensko.